Bolívar. Značka, ktorá sa v našich cigarových recenziách, ale teda, že vôbec neobjavuje často. Dokonca trvalo 146 recenzií, kým sa prvý a zatiaľ posledný krát objavila na tomto kanáli. A trvalo presne ďalších 90 cigarových recenzií, aby sa objavil recenzii. Ďalší Bolívar. A to je, myslím si, že pomerne škoda, pretože Bolívar, aj keď nie sú nejako extra dostupné cigary, sú veľmi dobré cigary. A dneska si to skúsime potvrdiť cigarkou Bolívar Coronas Junior. Takže niečo pre cigarových začiatočníkov, keď je to Junior. No, ne tak docela. Formát cigárky Petit Corona, dĺžka cigary 110 mm, 11 cm, priemer 17 V reči cigarových čísel 4 a 3 osminy krát 42. Náplň viazací krycí list ako ináč než kuba. Sila cigary. No a tu sa dostávame na kameň úrazu, prečo by to pre začiatočníka možno nemusela byť tá juniorka až taká vhodná. Sila cigary, cigar aficionado uvádza full peťka, bum, konec. Vlak najede. Cena cigary je na Kubu ešte v dnešných časoch pomerne priaznivá, 11,30 eur. Hodnotenie cigar aficionado na túto cigaru konkrétne v tejto malej veľkosti Petit Corona máme. Cigara získala veľmi, veľmi slušných 93 bodov vo februári 2019. Svoje hodnotenie CR1 bez ohľadu na cenu, CR2 s prihliadnutím na cenu, ako aj čas fajčenia si tam dopíšem po dofajčení. Vy toto hodnotenie uvidíte ako vždy v popise videa. Poznámku dneska nemáme okrem našej klasickej poznámky. Ak by ste túto cigaru objednávali na e-shope doutnikyjes.cz, na ktorý odkaz nájdete takisto v popise videa, nezabudnite v košíku zadať kód CR pomlčka dárek, dostanete k vašej objednávke hodnotný dárček. No, takže mrkajme na to. Cigar aficionádo nadelil tejto cigárke 93 bodov, čo je teda veľmi, veľmi, veľmi slušné. No a tu vidíme klasiku. Size Petit Corona Filler Binder v Rapper Kuba samozrejme. No a zaujímavá je táto tu časť, sila full. No som zvedavý, mal som nejaké bolivary, ale konkrétne túto korona z junior som nemal, takže som veľmi zvedavý. Inášte hodnotenia získala veľmi slušné. 90, 87, no to asi nebolo dobre. Toto, dobrý rok pre ňu. 93 a 90, čiže, čiže veľmi, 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 veľmi slušné na takúto pidi cigárku. Ale nevždy má človek chuť na nejaké formáty 6x60 a podobne. Takže na také kratšie posedeníčko a pofajčeníčko by mohla byť vhodná aj takáto cigárka. Tak, nech sa páči. Pán Bolívar sa na nás no, asi ani neusmieva, ale to je jedno barokové pečiatočky, čačky, mačky. A pomerne jednoduchý, ale taký ako pekný. Za mňa pekný prstienok. Jednoduch, v jednoduchosti je niekedy krása. Cigárka hladučka, pekná, pekný svetlý krycí list. Trošku vidno tu švy, aspoň tento jeden, taký väčší. Ale ináč, ináč tá cigara vyzerá sympaticky. A ja mávam... E Často chuť na takú menšiu cigaru. Respektíve poviem to takto: Ja si dám radšej dve menšie cigary, jak jedného Megalodona. Poďme na to. Máte to aj vy tak, že radšej dve menšie cigary, jak jednu nejaký fakt Big Burger. Alebo si radšej vychutnávate veľké formáty. Pre mňa je takým optimálnou veľkosťou klasické robusto alebo aj short robusto, keď si chcem dať 2. 4x50, priemer 50 je fajn, 4 palce držka je za mňa tiež fajn. A keďže fajčím pomerne pomaly, tak mne aj tie menšie formáty vydržia pomerne dlho. No ešte som sa nezatypoval dneskajší čas, no uvidíme. Ja už to už po minulých skúsenostiach, keď som to absolútne netrafil, tak dneska zarvem, že túto malú cigarku budem fajčiť hodinu. Aby som nezabudol, čas beží. Cigárka Horí. <laughs> Poťah je tuhý, ale je pozor, zase len tak v tých mojich intenciách, že mohol by byť o 4,26% voľnejší. Čiže to, že poviem tuhý, tak trošku tuhší než mám rád, aby som to uviedol na pravú mieru. Idem si cigárku, verím, že vychutnávať. V, tej, v terajšej situácii je každá kubánska cigára už pre mňa taký malý sviatok, keďže už ich fajčím výrazne pomenej, než niekedy. Ale verím, že tento Bolívar bude skvelý. Uvidíme. sa za chvíľku v polovičke. Ani to dlho netrvalo, Aspoň si teda myslím, neviem, nepozeral som na stopky ešte, ale už sme plus-minus v prvej tretinke a ja vám hlavne chcem sprostredkovať svoje dojmy z tejto úvodnej časti. Produkcia Dymu e, slušná veľmi slušná. Nie je to nejaká dymovnica na štýl Drew Estate alebo gúrky, ale pri poťahu sa vám dostane toho dymu dostatok na to, aby ste precítili tie chute. Horenie absolútne rovnomerné. Popol zatiaľ drží, no ale tak ešte ešte to nie je nejaký veľký popol. Nemám toho veľa odfajčené, ale celkovo je to krátka cigarka, takže jak si tak si, už sme v tretínke. <laughs> poťah stále platí, že mohol by byť o chlpok voľnejší. Proste ja mám rád o maličký chlpok voľnejší poťah. Verím, že väčšine z vás bude vyhovovať. Ale možno sa nájdú aj takí, ktorí majú radi ešte voľnejší poťah než je tento. Takže to už <coughs> nechám na zvážení vašom. Ako som spomínal v, tém, v tom úvode, nevždy mám chuť a čas na veľkú cigaru. A v takýto čas príde mne osobne takýto formát ako veľmi, veľmi vhodný, pretože no. 6x60, 6x70, Churchilly a Gorda a neviem čo, nevždy na to je chuť a čas. Takže za mňa ja som fanúšik aj takých menších formátov. Dák to tvrdí, že čo nie je aspoň Toro, to nie je cigara. Ale ja, ja som na opačnom strane spektra, ja si rád dám aj cigarilku malú nejakú. Proste ja mám rád aj takéto menšie cigary. A o to viac ich mám rád, keď sú to kubánske cigary a keď sa vydaria. Možno ste už vytušili, že po konštrukčnej stránke nie je žiadny problém ani s horením, ani s poťahom, až teda na to, že mohol by byť o chlpok voľnejší, ale to nie je nič, čo by ma nejako obzvlášť vyrušovalo. Ale čo ma obzvlášť teší, je chuť tej cigary je jedným slovom skvelá. A toto je ten tabak, ten kubánsky tabak, kvôli ktorému poznám aj ja osobne ľudí, ktorí sú z tej sorty, že I smoke only Cuban. A vedia prečo. Ja takéto šťastie nemám, aby som mohol fajčiť iba kubánske cigary a za mňa osobne by to bola aj nuda, pretože ja mám veľmi rád aj dominikánske, nikaragujské cigary, honduraské cigary, s Mexikom, no tam už taký veľký fanúšik nie som, ale budiš. Mmm. Chuť je jemne nasládlá, taká jak zvykne byť u tých kubánskych cigár. Trošku korenistá, hlavne pri retrohailingu, ale nie je to nič vyrušujúce, nie je to, nie je to nič, čo by vás hej, teraz by z toho zakašľali, alebo by, by vás to štípalo v nose rozhodne nie. Ja v pohode spravím retrohailing. trošku čierneho pepše, čierneho korenia, také, ale v malom náznaku. Nie je to, nie je to typický korenista. Napríklad niektoré Romeo a Juliety sú viac kopavejšie a viac korenistejšie. Toto je taký uľahnutejší tabačik. Taký viac do sladkasta, viac do krémova, trošku drevitosti, trošku nejakej možno kávy a hlavne takých to nazvem, že lúčných kvetín, taká veľmi príjemná, aromatická. Proste, ak ste to nevytušili ešte, tak tá cigarka mi nesmierne chutí. A pozerám, že tento vstup som teda už kurevsky natiahol. 20 minút za nami, uvidíme sa za chvíľku v polovičke. A few moments later. Vítajte v polovičke, milí cigaroví priatelia. Bolívar Koronas Junior. No a keď som už pri tej tabuľke spomínal, že Junior Junior, ale silou Peťka, tak rád by som sa v tejto prostrednej časti vyjadril aj k sile nikotínu, keďže som to v prvej tretínke nejako kvôli časovému tlaku nezvládol. No, ale začneme pekne po poriadku. Horenie bezproblémové, poťah bezproblémový, chuť skvelá, vynikajúca, fantastická, kubánska, nasládla, jemná, krémová cigara. ale s dobrým kopáncom nikotínu. Ja osobne by som ju až na peťku nevidel, to sa zo so cigar aficionádo nezhodneme, ale tak nemusíme, ja od nich plat neberiem, takže je jedno, čo si poviem vo svojej recenzii. Ja by som to videl na čistú, krásnu štvorečku. Je tá cigárka silná. Na to, aký je to malý, tenký formátik, je prekvapivo taká, že zacítite, že nie je to kusánko, hej, lahodné, krémové, dvoječka, slabúčké. Nie. Má tá cigara grády, je to asi skladbou toho tabaku, predpokladám, tak čím iným to môže byť však, že? Ale rozhodne by som to nevidel nejako tragicky a aj nejaký, nehovorím, že úplný začiatočník, ktorý fajčí svoju tretiu cigaru v živote, ale niekto, kto už to nejaké to robusto dal, tak práve skrz toho, že toto je taký malý formát, malá cigárka, tak by mu mohla tou, tou silou nie že vyhovovať, ale nemusela by mu narobiť problémy. Takto, takto to poviem. Krásne. Krásne, aj keď teraz v polovičke naberá trošku pikantnosti. Trošku viac je aj pri tom retrohalingu cítiť to čierne korenie, ten pepš, ale ešte stále to nie je nič aspoň pre mňa osobne vyrušujúce. Takže za mňa zatiaľ 100 bodov, no 100 bodov nie, ale tak proste nemá to nejaké výraznejšie chyby, by som povedal, že žiadne, pretože ja si rád dám takú kubánsku cigarku. A toto je formátik, ktorý, keď nemám veľa času, alebo sa mi nechce dlho sedieť pri cigare, tak je pre mňa úplne že ideálny. No a mrkneme sa na čas, zvedavý som, zvedavý som, no, 38, 39 minút. Hm, uvidíme, 20 minút, tretinka, 40 minút, dve tretinky. Teoreticky by to okolo tej hodinky mohlo výsť. Dobre, no a možno vás po niektorých zaujíma, čo si popíjam k tejto cigárke, keďže to väčšinou pri recenziách aj poviem. Tak dneska v zmysle hesla napísa vody, prekvapíš pečeň, pijem minerál. neochutenú, čistú minerálku. Je to nezvyk, áno, radšej si dám možno rum alebo pivko, ale toto je tak skvelá cigara a tak fajnová chuť, že dnes som sa tu pozeral, že čo by som si tak vypil a rozmýšľam, že však nemusím si vždy vypiť k cigare. Nie je to nejaká podmienka, a padol mi popol, nie je to nejaká podmienka e, vlastne pri cigare piť vždy nejaký alkohol. Tak som si dneska povedal, že alkohol vynechám a budem si užívať iba skvelú chuť cigary. A few later. Hele, jakej mrňousek mi z toho zbil. <laughs> Ale ešte sa to dá, ešte sa to dá. to opäť stúpla, už je to na hranici toho, čo je vyrušujúce. Ale samozrejme je to dané aj tým, že toto by sa už patrilo odložiť, ako rád hovorí je vám. Bolívar Coronas Junior. Príjemné posedenie so skvelou, pomerne silnou kubánskou cigarou, ktorá asi nebude úplne tým pravým orechovým pre totálneho amatéra a začiatočníka, ale verím, že každý trošičku skúsenejší fajčiar cigár, ktorý má rád tú nasládlu, kvetinkovú, krémovú, proste tú typickú kubánsku chuť, tak si na nej pochutí a dá mi zapravdu, že je to jednoducho skvelá cigara. Je pomerne smutné, čo sa deje momentálne s trhom cigár z Kuby. Ako neskutočne vzrástli ceny, keď si pozriete nejaké moje 3-4 roky staré video a je tam kubánska cigara, tak o tých cenách sa nám bohužiaľ môže už iba zdať. 11 eur však nie je nejaká závratná suma, aj keď teda je to malý formát sympatickejšie by bolo nejakých 11 eur za robusto. To by sa mi páčilo, ale myslím, že tým dnúm je už konec. A lepšie to už asi nebude. Takže ak máte nejaké zásoby kubánskych cigár, tak si ich chráňte a vychutnávajte iba občas. No a ak nie, tak skúste ešte, pokiaľ, pokiaľ sa zohnať dajú a za relatívne normálne peniaze. Aj keď teda už to, už to, vôbec nie je to, čo bývalo. Každopádne dosť bolo tejto odbočky o nedostupnosti kubánskych cigár. do nedostupnosti myslím cenovej a nedostupnosti myslím aj ako reálnej, fyzickej. Ja som si dnes vynikajúco pochutil, bola to skvelá cigara bez akéhokoľvek konštrukčného problému. To, že ja by som prijal o chlb voľnejší poťah, nič nemení na tom, že tá cigarka bola vynikajúca. Dobre, toto už odkladám. No a pozriem sa na čas. Ja ho neviem, takže... O, zastaviť. 57 minút. Takže som sa aj relatívne v dnešnej recenzii trafil. Takže vidíte, že aj takáto pomerne malá cigarka vám vie poskytnúť pri pomalom, kľudnom fajčení hodinu veľmi príjemného zážitku. Ja sa na vás budem tešiť opäť na budúce a prajem vám všetko dobré do života. Pozerajte sa. Always look on the bright side of the life, lebo tak to asi má byť. Aspoň taká je moja filozofia. Užívajte si život a dajte si občas dobrú cigaru. Dovidenia priatelia.